Dneska sa pozrieme na fenomén polnej cesty. Ako vidíte, toto tu je cesta, ktorá vlastne slúži na dopravu techniky a plodín, vývoz hnoja, dopravu lesných strojov. Proste je to, čo všetci potrebujeme pri svojich pozemkoch. A keďže vieme, že je to problém, lebo rokmi sa vlastne tieto cesty neudržiavali, tak každý si ich musí udržať sám. Toto tomu, čo sa pozeráme, je vlastne stará kupecká cesta, ktorá to bola x rokov, ale potom vlastne vymila voda a prestala sa používať, tak my sme ju na tento účel obnovili vlastne. Vyrezali sme na letové dreviny. Potom sme to vlastne za pomoci zemného stroja upravili do takejto podoby. A ako to vyzerá? Vlastne keď robíte takú polnú cestu, vyzerá to približne takto. Toto bol taký úvoz, ktorý vlastne vymila voda. A túto skratku na pole sme ušetrili asi 300 metrov cesty, cez ktorú vlastne chodili ľudia po našich poliach. Hoci si to samozrejme neuvedomovali tým, že nám permanentne tam vchádzali do porastov, tak ničili nám úrodu. Deje sa to opakovane. Je to taký fenomén dnešnej doby. Každý, kto má peniaze, si kúpi štvorkolku alebo terénne auto. A potom trénuje. Pretože nikto nemá vlastný tankodrom alebo iné cvičisko, tak to robia tak, že sa vlastne ventilujú na poľnohospodárskej pôde. No, keďže my vlastne pasieme, tak tam všade, kde je dobytok, tak takáto činnosť väčšinou ustáva. Takedy stane sa, že nám poškodia tie oplotky a prejdu, ale musím povedať, že keď niekoho normálneho stretnete a mu poviete, že vlastne spôsobuje škodu tým, že jazdí, tak veľká väčšina si to uvedomí a upustí vlastne od takéhoto behania po poľnohospodárskej pôde. No ale sú aj takí, ktorým nejaké dohovorenie nestačí, no a s tým je problém. Ale to vám potvrdí každý poľnohospodár, že sú ľudia, ktorí nerešpektujú žiadne pokyny, sú ľudia, ktorí nerešpektujú žiadnu dobre mienenú radu. No, takto to vlastne vyzerá, keď si chcete výjsť vo strety a urobiť im poľno-lesnú komunikáciu, aby sa mohli dostať všetci do prírody. Určite by bolo dobre, keby vlastne tieto polné cesty sa spevnili kamenivom a po prípade by sa mohli využiť ako cyklotrasy. Nemyslím si, že je potrebné všetko zaasfaltovať. Skôr spevnený, uvalcovaný povrch, ktorý by sa pravidelne dosypal kamenivom, by takúto funkciu splňal. No, zabili by sme viacej much jednou ranou. Že by sme vlastne rozumným spôsobom dostali aj verejnosť do prírody. A poľnohospodári by mali prístup na svoje pozemky, lebo je to veľmi dôležité, hlavne keď prší. A potrebujete sa
priblížiť alebo zviesť nejaké plotiny. No to sa vám môže stať aj. Takže robíte a príde búrka a treba vám zísť dole. V horských oblastiach niekedy to není jednoduché. Takže toľko k tomu. No a môžete sa podívať na našu prácu a urobiť si obraz o tom, že co je potrebné ešte spraviť v krajine. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.